Štádia schizofrénie. Schizofrénia je vážna psychická porucha, ktorá ovplyvňuje to, ako niekto myslí, cíti a koná. Jej charakteristickým znakom je prítomnosť psychotických symptómov, ako sú halucinácie. V závislosti od ich typu môžeme hovoriť o 3 štádiách: premorbídne, prodromálne a psychotické. Je však dôležité poznamenať, že cesta každého pacienta je iná a nie je potrebné ani nevyhnutné prejsť všetkými fázami. Ochorenie sa môže zastaviť v ktoromkoľvek štádiu a u niektorých pacientov sa schizofrénia nikdy nerozvinie. Premorbídne štádium predstavuje obdobie pred ochorením, počas ktorého pacienti fungujú normálne, bez zvláštneho správania. Môžu byť badateľné len malé zmeny, ktoré možno retrospektívne pripísať rozvoju ochorenia. V prodromálnom štádiu sú prítomné mierne alebo stredne závažné príznaky, ktoré však nie sú pravou psychózou. Keďže táto fáza predchádza prvému nástupu psychotických symptómov, prodromálne štádium je retrospektívny koncept, ktorý možno rozpoznať a definovať až dodatočne. Toto štádium môže trvať niekoľko týždňov až rokov, no najčastejšie trvá približne rok. Psychotické štádium možno rozdeliť na 3 fázy. Akútnu fázu, fázu remisie a relapsu a chronickú fázu. Akútna fáza je charakterizovaná plným prejavom psychotických symptómov, ako sú bludy, halucinácie a dezorganizované myslenie. Môže trvať približne 2 až 5 rokov a zvyčajne dochádza k prvej liečbe pacienta. Po akútnej epizóde nasleduje fáza remisie a relapsu, no tu sa to líši prípad od prípadu. Asi u tretiny pacientov nastane remisia a následné zotavenie, čo znamená, že už neprežívajú psychotické epizódy. U iných pacientov však dôjde k remisii a potom k relapsu ďalšej psychotickej epizódy. Medzi epizódami pacienti pociťujú negatívne symptómy. Tí, ktorí neustále recidivujú, prejdú do konečnej fázy, ktorá sa nazýva chronická fáza. Táto fáza je typická ťažkým, pretrvávajúcim alebo neustupujúcim ochorením, ktoré charakterizujú kognitívne symptómy ako problémy s pamäťou a pretrvávajúce negatívne symptómy. Hoci sa schizofrénia nedá vyliečiť, pacienti môžu žiť nezávislý a zmysluplný život, a to vďaka vhodnej liečbe a podpore.